Slimák ma volajú, že nosím so sebou. Ako tú tašku, je, všetko so sebou. Som akurát do robotu prišiel, teraz od nového roku. V armádci som robil 40 rokov, vidíte, ako človek má, ako ide človek dole vodou, tak je, do životnou úrovňou. Teraz som bez roboty, ja celý život som robil, nikdy som bez roboty nebol. Či to aj takoho zaujíma, neviem, v to dobe. Byť som musel predať a nesplácam nič o kapov. Z čoho? Takýto paradox sa môže stávať cikomu, tak je. Keby som vám povedal, ako to riešim, tak mi neuveríte. Tak radšej nepoviem nič. Bol som 4 roky v Čechách. Mama mi zomrela a ani mi nezavolali. Ja som prišiel po pol roku. No a prišiel som sem a cudzí ľudia mi povedali, veď mama pred pol rokom zomrela. Ja som ostal hotový z toho. Oni ju dali do Ústavu sociálnych služieb, do Slovenskej Ľubči. A nakoniec zistím, idem v notárke, keď už tak, dedičné konanie. Dali jej podpísať ako darcovskú zmluvu. Človek dopadne tak, ako dopadne. Ani neviete, ako sa dostane na ulicu. Včera som to pepkala, prehodilo. Rozprával o teba, aj zákon, aj všetko. Peťo, nám už vyteká voda z hajzľa vonku, čo ideme robiť? Vyteká, Ty kokot, treba niekoho volať. Kde sa to zastavuje? Ja neviem. Kokot! U nás je to isté. Treba volať za koho. Ale kto príde dneska? Kto? Keď je sviatok Traja kráľ, viebú sa na to. Peťo, ako tu není teplá voda? Od leta, nie? No. Od júla či od augusta? No. Ani len nekvapne teplá voda. Keď sa idem umývať, tak si musím zobrať varnicu, nahriať si do lavóra a tak. Sa musím umývať ako sprostá. Teší prípad. Keď si všetko vyžeral. No ja tam naozaj nemám nič povedať, ako trafí. Ja mu už 100 razy hovorím, a nikto sa neohlásil, nie. Že nezaujal žiadne stanovisko, hej? Nezajem. Nič. Nie, to je jedno. Keď on 100 razy Všetko dolámem, alebo zohnem. Ale raďaké, hej, ty keď povieš to... Tak ona je zrobí za to, že ne? Len to vám chýbalo však to. Záberu. Bojové podmienky. Kamarát majú stretov a povedal mi, že sa nepýta do roboty, vieš. Do streky, sneh. Predá to som. Tak ja teraz neviem. Čo keď to pod blatou? To je hnitina. Očekávame, to je Môžu buko, ísť. to Už jedno. To je hnitina, ale čo sa To je robí? trocha. Ja sme žili, Boha mi plasty na hlave, akurát tie Som bol drogy. rovnomerne. Ráno o 6 máme budíček, ale o 7 musíme byť už vonku, proste z Červeného kríža von. Späť sa môžeme vrátiť o 7 hodine. Bohužiaľ,
Celý deň sa musíme tárať po meste a ako sa dá. Ešte keď je teplejšie, tak dá sa to nejak prežiť. Ale v zime to je ťažké. Oj už. A nemám tiež čo mi. Počkáš na zastávke zase na ďalšie. No. Aby ťa para tlačila. Nemá ktorá. Dobre, a vaši. Stále sa ponáhľame. A pritom je to jedno. Pritom sa premiestníme o 500 metrov ďalej na... To tu má zavízno. Domov už nemám, bohužiaľ. Ani ja, ani on. Ondro. Sme zamrznutí však. Ak nechcete zamrznúť, bohužiaľ, musíte na ten Červený kríž prísť. No tu po zemi hádže takú peknú... Keď prídeme každý večer, tak sa zahlasujeme. Tam ja, vidíte, špinavej vody plná. To tu čiže brať, polož. Sprchovať sa nemôžete. Umyť sa nemôžete. Ani teplá voda tu nejde. Vyhnali nás pred do Európy. Ochrankár, že nie sme ľudia, sme chamrať. Včera som prišla po štvrtej domov. Bránu mi nechceli otvoriť. Predtým nás vyhnali znútra a teraz zase... To mám od toho kamaráta, to je hlavná úrovň. Dokonca ani vonkou nemôžeme byť tam pod tou striežkou. Pozrite. Slemie. Nechodí vonku šťať. Je to týkať. Oni sa mladé a týkajú. A nám ešte mi to závidie, že ja cíkujem to. Joj, Bože, nepôjdem. Akurát. Ja sa na to vykašlem. Ešte sa nedá. Studenie mám v ruky akurát. Čerta tam. Aj z robota. Ondro, neboj sa, zajtra sa okúpem na Charite. V teplej vode konečne. Po dlhom čase. Dobre? V poriadku. Nikto lietával, ale skúšal. Keď náhodou se nepřijde řada na nich, tak potom jich upřednostním tu středu. No jako ten další. Ako ja napríklad. No, on bol, minule sa nedostal, tak dneska sme ho upřesnili, že jde skorej.
Ako sa voláte? Jozef. Ja vás zapíšu, ale neviem, ešte na vás príde. Pôjdem von, pôjdem ja. Potom ty a potom už neviem. Povedal vám, no? Hej. Jednu mám rúžovú, jednu čiernu. Taká je. Hlavne, že je teplo. Takže budete mať vlastne 3 eurá za upratanie tých. Dobre. Hej? Utrieť prach, kachle, poličky, parapety na okne, skriňa na vrchu a vo vnútri, madrace na poschodový posteli a otočiť od vrchných po spodné, skontrolovať potrhanie a zašpinať. Otvoriť okno a vyvetrať, to mám otvorené. Vyniesť smeti, vymeniť sáčok, vyzliecť periny, zložiť ich, dať ich do práčom poskladané, rozstriedenie perina vánku z plachta. Uložiť na posteľ zloženú perinú pánku už a sada, kontrolovať, či každá posteľ je kompletná. Poskladať deky, pekne ich usporiadať na vrch skrine, predtým utrieť prach, povysávať, vystrojovať izbu, skontrolovať izbu, celkovo poškodenie elektriny. Zaznačiť do zošita, vytrhnúť sprchu, umývadlo, vrátanie kohútiku, umyť záchod, očistiť od prachu sifónové časti na vrchu, umyť zrkadlo, umyť podlahu, plniť toaletný papier, vystrojovať krúpovinu a zamknúť izbu. Dobre, že som to objavil, tak je. Dobre vedieť. Človek nevie, vieš ako. Možno, že to nie je nikoho, vieš. To by sa dalo, vieš, potiahnuť. Toto, vieš, múry potiahnuť, vieš, ako. Čo ja viem, komín tam je, vidíš, rozstávaný. Boh vie. Akorát, že je to dole pri potoku, ale... Čo ja viem. Povyčínať, vieš, okolo. Kade. Pôjdeme tady auto. Kade volá, kade máš pravdu. Kade volá, kade odjali. Majzela kladivo by stačilo 2-kilové a odrazím tú zámku. Nebol problém. Pekná je tá bránička, je to kovanie. Čo z toho, keď na to nemám, nemôžem si to prenajať. Vidíš, Ondro, nebudeme spávať. Nebudeme spávať. Vidíš, tam máš obývačku. Je to v ríti všetko, však. Nedeľa je najhoršie, čo pre nás môže byť. A nemáme kde ísť len na Vinicu, hej. Domov. Zapłacił, idzie
Ty svina užratá, že keď ti chutí, ja ti nezávidím. Ja viem, že mi... Nezávidím ti. Lepí. Koľko ti chutí, ja ti nezávidím. Daj aj pržalici, keď máš ešte jebem na to necelo. Nedám. Dám sa ožerem ako svinia. Nedám. A daj. Nedám. Nedám ani bohovi. Siera pálen, víno ani bohovi čak. Nedám ani bohovi. Dobre. Hydraulický olej. Daj mi nie, boháča. Sem to za idiota. To nie je normálni tí ľudia. Hydraulický olej. Ak vedel, keď išli do trepy, normálne. Bol konečný pondelok dneska. Môžeš kúpať, hej. No, veď sa aj Ako Maďar posledný raz skúpem. Veď sa aj kúpem. Trikova posledný raz skúpem. A do daždy. Smedí má ako kravu. Lípeme vodu ako sprostí na veľkú noc. Ak sme pálenku piť, a nie vodu ako somári. Somár nebude vodu piť na veľkú noc. Ešte si dám tie hnusné žbrndy. Aby už bolo po 6. Ja mňa bol aj oslimak, že nosí so sebou dom, takisto ako ty. No. Policia s fľašama všetko pozbierali, nebo čo? Ja do ďalší, ja mám oči ako jastra. Všetko vidím. Všetko ti nájdem. Moji rodičia milovaní, kiež by som bol s mama. Možná v nebi, možná v pekle, neviem. Ale sa drž. No, Milan ťa dal pozdraviť, keď ťa stretnem. Že ťa spomína. Tak ho už len opatríte. No. Tak ja dávam pozor na neho. No buď ste zlatí. Čau, Ondri. Ahoj. Ahoj, môj, drž sa. No. Hneď mi dával uterák, oholiť do vani. Jaj, to bola pohoda. Voniam ako one, mladé one, batola. Ako hovno môžeš ty. Konečne mám na cestu nejaké peniažky. Môžem cestovať zajtra do Čiech. Upozorňujeme cestujúcich, že Medzištátny expres 144 je plán do smeru Zvoleno-Ochotná stanica, smer Praha hlavný nádraží, pravidelný odchod 7. Chodí nám to nejak. Bystrici sa je dostať, vypadej, myslej.
Normálne bez haliera. Dobitý ako vrece krumplov. Ako vajce na Moravi vymalovali, také pekný malúvaný chlapec, pekný, krásny. Vymalúvaný je na radosť. Dobre nám bude. Robota vraj není, tak som sa usral na Moravu a vrátil som sa nazad. Normál. Peniaze mi zobrali, aha. Ostal mi len zic vytrhnutý. Ako je vraj dobre chváliv, ako je vraj fajn na Morave. Ty si trepal, že je tam dobre a hovno bolo a nie dobre. Ty si trepal, že dobre bolo a kokot bolo a nie dobre. Ty si trepal, že je dobre a hovno bolo a nie dobre. To stojí za hovno celá Morava. Normálne.